Tento projekt je vlastne Vyšegrad Snowkite Cup. Je to už 7. ročník tohto podujatia. Je to v podstate medzinárodné podujatie, ktoré sa koná v 3 krajinách. V Maďarsku je to na vode, to je kitesurfing, na Slovensku je to snowkiting a v Čechách to býval snowkiting, ale bude to landkiting. To znamená, že bude sa jazdiť po zemi. Orava celkovo je skvelým miestom na kiting, pretože máme tu aj na tie slabé zimy dosť dlhý čas, kedy je tu sneh a bývajú tu v zime skvelé vetry. Čiže pre kajterov ideálne podmienky. Prvý deň je piatok, ten je taký testovací, aj my v organizačnom týme si odskúšame všetku techniku, či všetko funguje, či je všetko pre ľudí pripravené. No a potom tu príde sobota, nedeľa, kedy to vypukne, máme tu nachystaný pre ľudí animačný program každý rok, pre rodiny s deťmi, na čo je vlastne aj táto akcia zameraná. Sú to rodiny s deťmi, aby sme pritiahli mladých ľudí k športu. Začínali sme s jedným kotlíkom, keď to takto poviem, a každý rok máme záväzok v organizačnom týme, že niečo zlepšíme. Tento ročník sme v podstate pridali Vyšegradskú bežku, čo je pretek bežkársky, kde sa môžu rôzne národnosti prihlásiť a zabehať si v tejto krásnej prírode. Takže dneska závod, super podmínky, vítr tak akorát, kluci už to trošku sláblo, tak už to byl větší boj, ale myslím, že si to všichni užili a všichni budou spokojení. Jsem hrozně rád, že jsem sem dojel, fakt parádní zábava, parádní sestava závodníků tady byla a moc dobré podmínky, krásné počasí, dobré jídlo, takže všechno v pořádku. Počásko nádherné, terén taky dobrý, sníh ku podivu, pěkně rychlý. Takže se jelo výborně. Oh, it's a very nice day. Wind is from a good direction, and to the mid of day it was very nice. Je to v podstate niečo, čo ťa naplní, vypneš hlavu a sústredíš sa len na tú jednu činnosť. Je to úplne skvelé. Akože odporúčam to každému, aby mal nejaké hobby, nemusí to byť len kiting, ale myslím, že o tom hobby vlastne je, aby ťa naplnilo, aby si vlastne vyčistil si tú hlavu a mal niečo, čo ťa naplňa.